Kedysi spoločník šľachty a dokonca kráľov, dnes obľúbený parťak či už na šport alebo len na leňošenie na gauči. Miluje svoju rodinu, rýchlo sa učí a vie sa dokonale prispôsobiť životu svojho majiteľa. V tomto videu si predstavíme Cavalier King Charles Španiela. Už na stredovekých maľbách môžeme vidieť urodzené dámy s malými dlhosrstými psíkmi v náručí. Tieto psíky boli známe ako tzv. Lonové psíky, psi dámy či psi pánov. Sprevádzali svojich majiteľov takmer všade, boli ich spoločníkmi na cestách, na prechádzkach, kde ich väčšinou nosili na rukách alebo v košíku. Dokonca ich kráľovskí lekári používali na zlepšenie trávenia a proti bolestiam brucha, kedy ich pacientovi pokladali na brucho a hruď. Veľkými priaznivcami týchto psíkov boli najmä anglickí králi Karol I a Karol II, podľa ktorých dnes toto plemeno nesie svoje pomenovanie. Kráľ Karol I dokonca vydal zákon, podľa ktorého nesmú byť pred psíkmi tohto plemena zatvorené žiadne dvere verejnej budovy v celom kráľovstve. Zaujímavosťou je, že tento zákon platí dodnes. Postupne sa však dostali do mody psi s kratším nosom a King Charles Španiel, ako sa plemeno nazývalo, mení svoj výzor. To sa však nepozdávalo všetkým chovateľom a našli sa takí, ktorí chceli naspäť King Charles Španielov s dlhším nosom a pôvodným vzhľadom. Po prvej svetovej vojne začal Američan Roswell Eldridge cestovať po Anglicku a hľadať takýto typ s dlhším nosom. Tento typ nazvali Cavalier King Charles Španiel a v roku 1945 bol uznaný Kennel klubom ako samostatné plemeno. Dnes teda poznáme dve plemena, King Charles Španiel a Cavalier King Charles Španiel. My sa v tomto videu dozvieme viac o Cavalier King Charles Španieloch. O nich nám ale už povedia v chovateľskej stanici Beaubedone. Moje meno je Veronika Gundašová a vlastním chovateľskú stanicu Beaubedone. Svojho prvého vysnívaného psa som dostala pred 15 rokmi. Bola to kríženka Cavaliera a mala z Cavaliera veľmi veľa. Vďaka nej som sa začala stretávať s ľuďmi, ktorí toto plemeno chovali a čoraz viacej som sa začala do tohoto plemena zamilovávať a počase mi začali pribúdať kavalieri aj doma. Momentálne mám v svojej chovateľskej stanici 3 sučky a jedného psíka. Na prvý pohľad je to malý psík s nežným výrazom, s veľkými tmavými očami a s ušami s bohatým osrstením. Srst je dlhá a hodvábna, pohyb je voľný a elegantný, s neustále vrtiacím sa chvostom. Sú 4 farby kavalierov, je to Blenheim, Tricolor, Blagentan a Ruby. Najrozšírenejšia farba je Blenheim, je to gaštonovo-hnedá farba, rozdelená na bielom podklade. Na hlave by mala byť symetrická maska. Tricolor je farba biela a čierna, s pálením umiestnenými nad očami, na lícach a na spodnej strane chvostu. Blagentan je havrania čierna, s pálením. Znaky sú umiestnené nad očami, na lícach a na vnútornej strane uši, na hrudi a na končatinách a ešte na spodnej strane chvostu. A ešte Ruby. Tá je gaštanovo-hnedá farba. Cavalier patrí medzi spoločenské psy. Je to oddaný, nebojacný a priateľský psík bez známok agresivity. Na svojho majiteľa je veľmi naviazaný a bude ho stále všade sprevádzať. Tak ako každý psík, potrebuje aj Cavalier správnu socializáciu a výchovu. Je to veľmi učenlivý pes. Jeho výchovu by mal zvládnuť aj úplný začiatočník. Je to citlivý a vnímavý pes. Nie je potrebné na neho byť tvrdý. Cavalier sa veľmi rád nechá upletiť pamovskami. S inými zvieratami väčšinou nemá problém. Je to nekonfliktný psík. Čo sa týka športov, ak Cavaliera niečo nadchne, tak dá do toho celé srdiečko. Ja sama som si prešla rôznymi športmi cez agility, dog dancing, cursing. Ďalej sa venujeme nose worku. Momentálne sa venujeme športu dog puller.
a mám doma majstra Slovenskej republiky v kategórii mini, v jumpingu a v runningu. Zúčastnili sme sa aj na majstrovstvách sveta a Európy a umiestnili sme sa s peknými výsledkami. Takže pokiaľ chce budúci majiteľ s kavalierom športovať, tak je to vhodný spoločník. Kavalier sa jednoducho prispôsobí životnému štýlu svojej rodiny a je to univerzálny pes. Srdci nevyžaduje žiadnu špeciálnu starostlivosť, stačí ho pravidelne vyčesávať. Je to ale dlhosrsté plemeno, preto by si mal budúci majiteľ uvedomiť, že kavalier bude plznúť a srst sa v žiadnom prípade neupravuje strihaním ani holením. Zo zdravotného hľadiska je toto plemeno najviac ohrozené na srdce. Konkrétne je postihnutá mitrálna chlopňa, preto by sa malo srdiečko pravidelne sledovať. S mojimi sučkami pravidelne navštevujeme špecializovaného kardiológa a toto vyšetrenie absolvujeme. Ak chce človek konkrétne plemeno, mal by sa obrátiť na chovateľa, ktorý chová psíkov s papiermi. U bezpapierových psíkov nemáme žiadnu záruku, čo sa týka zdravia, povahy a ani vzhľadu. Chovateľa vnímam ako špecialistu na dané plemeno, ktorý je aj ochotný novému majiteľovi poskytnúť rady a svoje skúsenosti. Záleží mu hlavne na zdraví jedincov a pravidelne ich vyšetruje a tým sa snaží minimalizovať ochorenia. Kavalier je veľmi prispôsobivý, skladný, nie ani moc veľký, ani moc malý. Kavalier sa hodí skoro pre každého. Je to vhodný kamarát pre deti, pre aktívnych ľudí, aj pre starších. Je schopný absolvovať celodennú túru, ale aj celý deň preležať na gauči. Ak si zaobstaráte kavaliera, tak už nikdy nebudete sami. Pre ľudí, ktorí hľadajú psa vonku, do kotierca, na záhradu alebo ako strážneho psa, sa kavalier nehodí. Kavalier je rád v kontakte so svojím majiteľom a jeho prítomnosť vyhľadáva. Uprednostňuje teplo svojho domova a je to v prvom rade spoločník. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber na kanál a vidíme sa na budúce.